Hlási sa Svidník, hlási sa Slovenská hokejbalová extraliga. Štvrťfinále play-off, tretí zápas, tretia tretina, aktuálny stav 3-3. HBK Svidník, LG AZ Hokej Bratislava po 30 minútach je zatiaľ stav nerozhodný 3-3. Župina a Kanich. Taká. Kanich si bude spýtovať svedomie ešte dlho. A Marian Svitana, zákrok par excellence. Hralo sa 1 sekundu a rozhodca znova fúkol do píšťalky. Jankovo, kapitán domácich Levov na buli. Proti nemu Bratislavská 42. Rado Juraj Strapák, ktorý už dnes dokázal skórovať. Levy idú dopredu, ale v okolí utiekla loptička. Barna. A ďalšia loptička okolo našich hlav. Miško, opýtam sa ťa také najrozdielne pravidlá medzi hokejom ako hokejbalom. Skús niečo k tomu v krátkosti. Je také najdôležitejšie sú okrem samotnej výstroje, ktorá je u hokejbalistov podstatne podobnejšia, tak je to tzv. Plávajúca modrá čiara. To znamená, že mužstvo, ktoré si vytvorí pásmo, respektíve získa útočné pásmo, môže potom následne pokračovať nie po modru, tak ako v hokeji, ale až po červenú čiaru. Takže to je asi ten základný a zásadný rozdiel oproti ľadovému hokeju. Potom je tam ten časový úsek 3x15 a 3x20. Tresty sú dvojminútové rovnaké. Áno, samozrejme, ten hrací čas je kratší, je to predsa len náročnejšie na fyzičku. Aj. Keď sa len tie nohy nie sú až tak chránené, od členkou dole možno. V prípade hokeja. Hokejbalová loptička môže narobiť strašne veľa nepríjemností. Už som to spomínal. Moje myšlienky teraz prerušuje Pavol Zavacký, ktorý strieľa 4. gól domáci. Tam si hostia veľmi prepraví hráčov v Kobuli. Čo na to hovoríš? Tak opäť tu nakoniec domáci. Tak, 4-3. Znova sú aktuálne. Tak povediac, miestenky v niektorom zo svidnických hotelov. Zaznamenáva opäť Lukáš Svitana s číslom 25, asistencia s číslom 81, Závadský Pavol. Aktuálny stav. Tak nakoniec Lukáš Svitana, autorom gólu. No už máme tu v domácom drese dvoch dvojgólových strelcov, aj to je zaujímavosť. Dvakrát Štefan, dvakrát Svitana. Zavacký teraz, ktorý asistoval pri 4. góle. Urputne bojuje v rohu ihriska o puk. Gól! Tak, nahodený puk, skôr nahodený puk ako strela z diaľky. Loptička, pardon.
tej istej minúte. Čiže v 32. minúte vyrovnané 4-4. Počkáme si na strelca gólu. Sála. Oščipovský. Znova Sála. Cez mantinel prihrávka na Rašmana. Čas 1:41. Príležitosť hostí. Štvrtý zásah hostí zaznamenáva hráč s číslom 17 Minárik Jozef. Jozef Minárik. Číslom 87 Jakub Autorom vyrovnávajúceho gólu. HBK Lions Vidník 4, LG AZV Bratislava 4. Šandor odpálil loptičku až k brankárovi Kanichovi. Stále je všetko otvorené. Nabuli, Vok a Zemeš. Príležitosť, gól. Zemeš 4-5. Neobsadený Zemeš dokázal v 33. minúte poslať hosti znova do jednogólového vedenia. Čas 2:36 v tretej tretine, 5. zásah zaznamenáva Jozef Zemeš s číslom 8, asistencia s číslom 11. Sála a Kanich teraz Aktuálny stav HBK aktérmi 4, LG AZV tvrdého osobného súboja pri mantineli. Skôr domáci Sála uplatnil silu. Rozhodcovská porada. Tak nakoniec nie Sála, ale Svitana sedí na kresej lavici. Čas 2:40 v tretej tretine, vylúčenie na strane domácej, vylúčeným hráčom je Lukáš Svitana s číslom 25, 2 minúty menší pre za nedovolené bránenie. Príležitosť hostí. Lipovský. Obliehanie domácej bránky. Svitana musel zasahovať. Ešte Miller trafil iba ľavú žrť.
Znova Miller. Už idú domáci dopredu. Halas. Zemeš, autor 5. gólu. Rašman nazbieral cenné sekundy. Vavro. Zemeš a Ondrušek, strela. Nakoniec pálil Vavro spoza modrej čiary. Domáci v plnom počte, Svitana na ihrisku. Teraz čerstvý Svitana, ale neprešiel cez Vavra. Štefan. Zakázané uvoľnenie domáceho celku. Tréner hostí Jaroslav Šálka siahol do poslednej tretiny v jednej zmene. Do hry sa už nedostáva štvrtý útok, to znamená, že hostia hrajú na 3 päťky. Na ich pohybe je to okamžite poznať. Na žrde je to, myslím, rovnako 1-1. Áno. Domáci zakladajú postupný útok. Jankovo do stredného pásma vysunul Barnu. Cez loptičke Mitra. Ten je zdvojený hráčmi hostí. Hlavný rozhodca teraz píska vysokú hokejku. A napokon sú z toho 2 minúty. Potrestaným je Adrian Lipovský, autor 3 bodov v dnešnom zápase. Aj pri ňom by sme čakali. Hráči, ktorí nastúpili v bratislavskom týme v tej tretej tretine, Zemeš síce zdá sa mi, že hral už aj v druhej, ale videl som tam Millera. Sú to nejaké džoliky trénera Šálku. Tréner hostí verí, že áno. V prípade Zemeša to tak je. Tak Jožko je veľmi skúsený. Čas 5:44 tretej tretine vylúčený na už vyše 40-ročný hráč. Hráč s číslom Držiteľ majstrovského titulu v roku 1999 zo Zvolena. 2 minúty za nedovolenú. Čiže pri jeho mene by sa o tom Žolíkovi dalo naozaj hovoriť. To hráč Lipovský Adrian. Teraz však presilovka domáci, krásna kombinácia. Teraz Župina z prvej na Zavackého. Ten z prvej posúval pred bránu. Hostia sa ubránili. Domáci pokračujú, ožíva aj svidničské publikum, ktorých dnes okrem samotného zápasu poznalo do hľadiska aj počasie, ktoré si domáci vybavili naozaj skosne. Treba ich pochváliť. Halásova. Tvrdá strela od modrej čiary zblokovaná. Závacký opäť hľadá jednu zo svojich spoluhráčov. Župina mu vracia loptičku, opäť Župina pri loptičke. Halás manevruje. Domáci teraz majú dostatok času, musia byť trpezliví. Vedia, že si nemôžu dovoliť otvoriť hru, pretože pri vedení takého týmu, akým je LG Bratislava, by sa to rovnalo samovražde. Teraz Vavro oslobodzuje svoj tým, zbiera cenné sekundy. Do konca zápasu nám zostáva 7,5 minúty. Do konca tretej tretiny, prepáčte.
A opäť hostia vyhadzujú cez všetky čiary. Dvojgólový strelec Čálka teraz nazbieral opäť ďalšie cenné sekundy. Už len 5 sekúnd bude vylúčený Lipovský sedieť na trestnej lavici. A už je prichystaný a hostia v plnom počte. Teraz pozor na túto rozohrávku. A máme tu rýchly protiútok 2-2. Lipovský na šálku. Pardon, je to Takáč, ktorý stihol vystriedať. Takáč stále manévruje loptičkou. Hostia sú nasťahovaní v útočnom pásme teraz. Čas hrá ich prospech. Virágová strela švihom končí na ochrannej sieti, hrá sa ďalej. Súboj za bránkou Džupina, Takáč, dvaja reprezentační kolegovia. A teraz pre zmenu vyhadzujú domáci. Ešte 6,5 minúty. Delí Lyon Svidník od konca sezóny a hostí od postupu do semifinále. Karty sú jasne rozdané. Cádiz je teraz prinútený k zákroku. Hádovať sa bude v obranom pásme LG a Dodoky Bratislava. Hlavný rozhodca teraz žiada hlásateľa o nápravu v hľadisku. Nevieme presne, o čo išlo. Teraz sa to dozvieme. Prosíme divákov, aby odložili svoje bundy a mikiny z mantinelov. Ďakujeme za pochopenie. Áno, tak jednotlivé kusy oblečenia zavadzali hráčom v hre. Už je všetko vyriešené. Pri loptičke však domáci. V útočnom pásme teraz Jankovok drží loptičku. Krásna, nepríjemná strela domácich švihom. Toto sú veľmi nepríjemné loptičky pre brankárov. Milo Sála teraz zaklada protiútok. Opäť donútil Kalisa k zákroku a opäť sa bude vhadzovať v útočnom pásme domáceho Lyonu, ktorý medzi tým strieda. Náraz teplo opäť Igor Halas. Veľká postava, úvodných do stretnutí v Bratislave. Patril vôbec najnebezpečnejším hráčom oboch zápasov. Nielen hosti. Zaujal aj domáceho trénera Šálku, ktorý vyzýval svojich zverencov, aby si dávali veľký pozor na rýchlonohého Halasa. Dovolím si povedať, že ak by hral Igor celú sezónu, tak bol by veľmi horúcim adeptom aj na reprezentačný dres. Avšak hokej je prednejší, ten oživý. A do toho musíme rozumieť, tak ako to je. A boli teraz Babro a Závacký, úspešnejší Závacký. Džupinová strela však končí na bloku hostí. Písarec dostávajú dopredu, teraz Kanich nechal vyniknúť brankára Svitanu a rýchly protiútok domácich. Závackého strela končí opäť na bloku hráčov hostí. Pískané zakázané uvoľnenie. Opäť sa bude vadzovať v útočnom pásme domáceho týmu. Do konca z tretej tretiny nám zostáva 5 minút. Pohľadom na Maroša Hrica, ktorý nám prezráda, že tréner domácich už možno aj rozmýšľa, ako hrať tých posledných 5 sekúnd. Svidník pôjde naozaj teraz o všetko. Musí staviť na jednu kartu. Nemá čo stratiť.
môže len získať. Domáci sú v pásme. A teraz protiútok hostí 2-1. Strapak na Lipovského, Lipovský strieľa výborne Svitana, teraz mali domáci veľké šťastie, tá loptička mala veľmi nepríjemný smer aj razanciu. Adrian iba krúti hlavou. Ešte 4,5 minúty. A zostávajú do konca tretej tretiny. Je však pre Svitanom. Domáci potrebujú hrať pásme hostí. A zda teraz. Bok bojuje o loptičku v strednom pásme. Čupina odkolesený. Teraz dvomi hráčmi v bielých dresoch, čiže hostí. Tí teraz budú chcieť čo najdlhšie držať loptičku na svojich hokejkách a čo najlepšie pred bránkou Mariana Svitanu. Už len 4 minúty. Necelé, konkrétne 3 minúty 50 sekúnd. Dostáva hosťom naplnenie svojho cieľa, to znamená zvíťaziť v Lopšitníku aj v treťom zápase. Postupí tak do semifinále, ktoré ešte nevieme, kedy sa bude hrať. Či už o týždeň, alebo až ten ďalší. Všetko záleží na tom, ako skončil ostatné série. V prípade, že by sa rozhodlo tento víkend, tak hra sa bude už ten ďalší. Ak sa nejaká séria preťahne na 5 zápasov, tak postupujúci týmy budú mať o týždeň voľno. Ten program je veľmi na ústení, je to kvôli tomu, že v júni sa konajú v klubu majstrovstva sveta v hokejbale a reprezentácia má na prípravu veľmi málo času. Aj preto je ten kalendár veľmi na ústení. Opäť vyhrali domáci Buli. Haláš priviedol loptu do útočného pásma. Domáci pri nej ostávajú. Svitana cez šírku ihriska vracia loptičku Halášovi. Ktorý má stále na svojej hokejke. Vystúpil proti nemu obranca Minárik. Teraz dostal domáci obranca Miroslav Sláva ležať na hracej ploche. Nevieme, čo sa stalo. Zrejme nejaké pichnutie, respektíve bodnutie. Aj keď hráči hostí upozorne rozhodcov na to, že hráč domácich filmoval. Sála však ukazuje, že bol faulovaný. Bol to moment, ktorý sme nezachytili ho ani arbitri, to znamená, že sa bude vhadovať za modrou čiarou. Teraz trošku napätia aj na striedačkách obok tímov. Je to však playoff, sú to emócie a patrí to k tomu. O chvíľočku sa nám naplní 12. minúta. Strapak teraz vyhral Buli. Domáci musia začať odnovu, ale už sú v pásme Rašman. Rašmanová strela mimo. A pozrite sa, ako hostia úporne bráňa. Teraz až dvaja ich hráči zdvojili domáceho. Aj to hneď rýchly protiútok. Lipovský ťahá po
pravej strane teraz Svitana. Mu bravúrnym zákrokom berie gól. Mohlo byť rozhodnuté. Toto bola veľká šanca hostí. Minúty 50 do konca. Určite sa dočkáme oddychového času, ktorý si rozhodne bude brať tréner hostí a určite aj tréner domácich. Počkáme si, kto bude prvý. Domáci však potrebujú byť v pásme, potrebujú držať loptičku čo najďalej od svojej bránky. To sa im teraz nedarí. Vlastnou nepresnosťou prišli. Na svoje pásmo teraz Štefan Vnika. Obťažovaný Vitulčíkom. Veľký boj o loptu. Tá je však teraz na hokejke Štefana. Ale iba na chvíľočku a opäť hostia. Šálka teraz veľmi dobre vyhodil loptu. Dáme je to prečíslenie 2 na 1. Strapák, Likovský, Šálka. Obrovská šanca hostí teraz. Výborný blok, myslím, že to bol Maťo Župina, ktorý teraz súboj so Šalkom padá. Hostia sú stále pri lopte. Opäť Šalka drží loptu na svojej hokejke, teraz sa zda domáci oslobodia, ale iba za cenu zakázaného uvoľnenia, to znamená, že hra sa opäť presťahuje pred Svitanou. V čase 43-22. Oddychoviča stále neprichádza. Minútu a pol pred koncom tretej tretiny. A boli teraz Semeš. Na strane hostí, na strane domácich Zavacký, dvaja praváci. Uvidíme, kto bude úspešnejší. Napokon to je hráč hostí. Loptičku teraz posiela Halas, na ktorý sa ten chvíľku nevedel, kde ju má. A teraz to len tak zahučalo. Domáci si pýtajú faul. A ich hlas je vypočutý. Zdvihnutá pravica rozhodcu Pleška, ktorý pošle na trestnú lavičku jedného z hráčov hostí. Minútu a 15 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Zasiadkou je to Miroslav Ďurčov, ktorý oslabuje svoj tým vo veľmi nevhodnej chvíli. Hráči oboch celkov sú teraz pri striedačke. A je tu presne to, čo sme predpovedali. Oddychový čas si berie domáci tréner Maroš Hrinc. Uvidíme, či sa Marian Svitana ešte vráti do bránky. Tak, chcel som sa aj ja opýtať. Tipníme si. Tak či tak budú hrať domáci v prevahe. Je teraz o to, či tréner Hrinc tú prevahu ešte zvýši o to jedného hráča, ale myslím, že by mal, pretože domáci musia vsadiť všetko na jednu kartu. Hovorím, nemajú čo stratiť. Vyzerá to však zatiaľ tak, že Svitana sa vráti do bránky. Pochopiteľne na hracej ploche teraz to najlepšie, čo Svitník má. Nie, tak Svitana ide na striedačku. Svitana ide na striedačku na hracej ploche. Jeho brat Lukáš, Laco Sabol, Martin Rašman, Igor Halas, Maťo Župina, Braňo Štefan. Naozaj veľmi silná zostava, ktorá má za cieľ ešte raz rozjasať svidnícke publikum. 43 v tretej tretine vylúčený na strane hostí. Vylúčeným hráčom je Miro Ďurčov s číslom 22 minúty, menší trest za sekanie. Domáci vyhrali boli. Prvý krok dôležitý teda majú za sebou. Ešte
Štefan na pravej strane posúva Svitanu. Krásny gól teraz hostí. Rozhodca váha, či gól v bránke, avšak z nášho pohľadu je všetko jasné. Ja som videl loptičku v bránke. A ja. Krátka porada oboch arbitrov. Teraz oba týmy ako na ihlách čakajú na ich rozhodnutie. Tak sme zvedaví, ako kto z tejto porady vyjde ako víťaz. Neviem si predstaviť tú búrku nevôle. Ak bude verdikt pre domácich negatívny. Hráči hostí teraz upozorňujú rozhodcov, aby si pozreli gól na záberoch TV7. Avšak to nemôže v žiadnom prípade poslúžiť rozhodcom ako dôkazový materiál. To pravidla nedovolujú. Takže počkáme si. Keby sme tak vedeli čítať spier arbitrom. Porada rozhodcov sa predĺžuje. Psychologická vojna. Nechcel by som byť teraz v koži hlavných arbitrov. Stále nám prebieha veľká porada oboch rozhodcov. A je rozhodnuté. Domáci vyrovnávajú na 5-5. Minútu a 4 sekundy pred koncom tretej tretiny. Ty si ho videl? A na čo ste sa 20 minút bavili? No? Vidíte, že ste ich nevideli. Ani jeden. Teraz samozrejme hostia sa cítia poškodení. Otázky na telo, videl si ho, nevidel si ho? Tak v prvom momente som videl gól za čiarkou aj ja. A ja som videl. Tak jak chce vidieť ten gól? Ale Vertik už došiel po zápase. Pozri, zajte, Zera. Je to pozera. Oba celky by sa už teraz mali venovať hre. Je rozhodnuté. Gól platí. Čas 13:56, tretej tretine je využitá presilovka domácich, vyrovnávajúci gól na 5-5. Psychická výhoda teraz na strane domácich. Číslo 30, asistencia 25. Tým šťastným strelcom bol napokon Martin Rašman, ktorý teda potvrdzuje svoje kanonierské schopnosti. Opäť Kali v zákroku. Domáci samozrejme teraz čakajú, nehrnú sa dopredu.
Rozlička na hokejkách, hráčov hostí, tí sú v pásme. Šálka bojuje s Župinom, ten vyhadzuje za červenú čiaru. Hostia sa teda budú musieť opäť dostať do pásma. Nedarí sa im to. Sabol teraz vyváža, naráža si za Šmalom, Sabolová strela teraz narobila problémy bránkarovi Kalisovi. Ten cvakol betóny poslednú možnú chvíľu. 20 sekúnd do konca tretej tretiny. HB Kalion Sviednik, LB Azeduky Bratislava 5-5. Ako vtedy pred 70 rokmi. Tá istá hudba, tá istá znielka. Mohli to nechať dohrať rozhodcovia. Lopta v obranom pásme domácich, tí už majú pod kontrolou. Ešte 10 sekúnd nám dostáva do konca tretej tretiny. Halas sa nikam neponáhla. Taká poistka. 5-5. 2-1, 1-2 a 2-2. No. Viem alebo neviem si predstaviť, keď by sa to skončilo víťazstvom domácich bariet, predĺženia alebo na samostatné nájazdy. No, hostia by sa cítili ukrivdení. No, obraz necháme, zvukom si sa na chvíľu odmlčíme a prihlásime sa na začiatku predĺženia.